Radio Patria, rozhlas i televízia Slovenská. Rozhlas a televízia Slovenská, Rádio Patria. Dobrý večer, milí sluchači. Z Košeckého štúdia začínajúcia pivhodinovo rusenské radionovena. Príjemné sluchania pre rádia vám žočiť zvukár Marian Bačo i redaktorka Silvia Zelinková. Na začiatku odzvučali noviny dňa. Povíme o memorandi amerických Rusenív, o tým, že v centri mesta Bardejov vynikať nový oddechový park, o spolupráci košeckej organizácií Molode Rusene s inčema rusenskými organizáciami. Pozveme vás na prezentáciu knižky Ivana Frického, no odzvučať i inčo témy. Rusenské veselania vás klečeme posluchať do 20. hodiny. V centri mesta Bardejov vynikať nový oddechový park, informuje náš spolupracovník Tomáš Michal Babiak. S činnosťou vzniknutia toho parku na ulici Františkanív začalo občianske združenia Náš Bardejov. Hlavným cieľom toho občianskeho združenia je obnova monasтерského areálu samotného monasteria, jak i sprístupnenia časti areálu pro obyvateľov s vytvorením oddechovej zóny, jaká bude patriť všetkým vekovým kategóriám. Ide o místo úzko spojené s rehoľou, jaká v minulosti v Bardejovi pôsobila Augustiani, neskoršie Františkani. Žijeme v Bardejovi i chceme mať radosť z života. Proto sa snažíme svoje okolia, místo v jakom žijeme, skulturnity, zlepšiti. Hlavní z tých príčin sme oslovili vlastníka monasterského areálu Ština menších bratів Františkaniv, že by sme sa tak pokusili toto čarovné místo, vece jak 5 arové, v srdci našeho místa oživiti. V parku budú pravidelne organizovať brigády, stretnutia na rôznych akciách, kultúrne podujatia, no hlavným cieľom je, že by tot park byl pro Bardejovčaniu, dodal Petro Štalmach z občanského združenia Náš Bardejov. Každý taký projekt potrebuje nielen pracovné ruky, ale i financií. Združenia Náš Bardejov chce financií na tot projekt čerpatý z rôznych grantov. O tým hovoriť i úspešnosť troch i ďalšie pripraviajú. Otvorenia toho parku by chotili už toho roku, vrátanie dieťačoho hryska s elementmi pro telesno postihnutých, oddychovej zóny s lavočkami nesidžíňa i pro mamočky s deťmi. Tak samo nebude tam chybati i zóna pro seniorov, že by tak spoločne vybudovali pokojné i radistné místo v misti Bardejov. Okrem toho, občanské združenia Náš Bardejov vo svojím misti organizuje už 3. rokom Bardejovské potulky, kde sprovadžajú ľudí po misti v témach jak 17. stolitia, archív mista, zvon Zborovskej hrad, prírodoveda, no majú i inšie cílenia. Vyriať, že v novej programovej epochy 2014 až 2020 roku podariť sa získať ďalšie európske financií alebo z norských grandiv, z jakých by chotili, že by budynok monasteria slúžil sociálnemu zamieru. Mohlo by ísť o detský domy alebo dím pro seniorov, dodal Petro Štalmach z občanského združenia Náš Bardejov. Radio Patria, rozhlas i televízia Slovenská. Rozhlas a televízia Slovenská, Rádio Patria.